Broskyne ako ovocné stromy majú isté špecifiká, o ktorých si povieme v tomto videu. Vítajte. Vítajte. Máme polovicu mája a v tomto období už pálenice fungujú v takom kľudnom režime. Tým pádom máme viacej času tráviť medzi ovocnými stromami. Momentálne sme v záhrade za pálenicou, ktorú isto mnohí naši zákazníci poznajú, ktorej pestujem popri inom aj 14 odrôd marhul a 14 a 15 odrôd broskyň. tak. A práve o tých broskyniach si dneska niečo povieme. Broskyne majú isté charakteristiky, ktorým sa líšia od ostatných ovocných stromov. Po prvé, broskyne musíme rezať pravidelne, hlboko a každý rok. Pokiaľ ich nerežeme hlboko, začnú nám sa konáre vyholovať a plodonostný obraz sa posúva k horným etážam. Tak ako vidíte na tomto konkrétnom strome, tak sme ho toho roku extrémne zrezali. Schválne som vo februári nechal jeden konár, aby ste videli, pokiaľ nezrežem, v akej výške bude treba oberať ovocie. Vždy je pohodlnejšie oberať ovocie zo zeme ako z 3-metrového rebríka. Je to druhé špecifikum broskyň, kde broskyne majú tzv. Spiace puky, z ktorých nám ešte toho roku vyrašia výhonky, ktoré budú na budúci rok jednoročnými výhonkami, na ktorých rodia broskyne. Kisvjam utásátok meg nekik. Dostávam sa tretej charakteristike broskyň, kde broskyne nám prinášajú úrodu na jednoročnom dreve. Jednoročné drevo, to sú konáriky, ktoré vyrastú toho roku na jar, spevnia sa a na budúcu jar bude na nich úroda. Ostatné ovocné stromy, ako slivky, hrušky a tak ďalej, nám rodia aj na 2-3-ročnom dreve. To sú tie staršie konáriky. Čiže našim záujmom je, aby sme mali čo najviac jednoročných konárikov na broskyniach, na stromoch a preto ich podľa toho aj režeme. Pozerám, že nám tu okolo špacírujú mravce, čo nie je žiaduce, ale o tom v najbližšom videu.